Úspešní a populárni herci, dámy a páni, Aňa Gajsoerová a Marián Miezga, ktorých humor a nadhľad len tak ľahko neopúšťajú. Je tady Aňa Gajsoerová. No ukáž sa, herečka. Aňa Gajsoerová. Milostnú scénu si fakt nepamatuju. Marián, to nebolo bohoviečo, teda. No, teda. A Marián Miezga. Alebo je taký frajer, že? Chce byť vtipný. Zlaté časy. Vo štvrtok o 20:30 na Jednotke.